Pekne vás pozdravujem. Dnešný návodík je na toto fantastické pestrofarebné hrejivé pončo, ktoré som nazvala Rosemary podľa pôvodného vzoru z mojej pletenej šatky. Návod viete si nájsť tu na YouTube v ostatných videách návodových. Je to takýto veľmi zaujímavý efektný vzor s striedaním vlastne hladkých častí, tak aby vynikla aj samotná vlna. Samozrejme, lebo aj tá je veľmi zaujímavá. Na toto pončo som použila konkrétne Crazy od Lines du Nord. Je to 100% nežmolkavá vlna a s návinom 50 g 100 metrov. Necelých 11 klobiek vyšlo na toto kvázi XL pončo, také ono je trošku aj širšie, aj dlhšie. Samozrejme, viete si to prispôsobiť podľa toho, keď si urobíte vzorku. 10 cm, že ako vám to bude vychádzať a akého chcete široké si zmeriate. Samozrejme tak, že ja toto mám vlastne až tuto na jednej strane po zápestie, som chcela povedať členok, pardon, takže po zápestie a dĺžka je vlastne s tým, že okolo 85 cm má na šírku a dĺžka je okolo 150 cm, 155 to vychádza nakoniec vlastne aj s týmito základnými riadkami, ktoré mi zabezpečujú, aby sa to nejakým spôsobom nezatáčalo. Takže každopádne si to viete samozrejme prispôsobiť, prepočítať aj na ten materiál, ktorý použijete. Každopádne tieto Crazy sú fantastické, ako môžete vidieť. Toto je kúsok iná farebná kombinácia, lebo to je 214. Ja som použila 216 farbu, toto sú také jemnejšie tóny, ale sú v našej ponuke ešte aj iné, ak by ste sa rozhodli práve pre tento materiál, ktorý je samozrejme aj na teraz prichádzajúcu sezónu veľmi vhodný, pretože je to vlna, ktorá samozrejme bude hriať nie ako tie umelé materiály. No tak poďme si teda ukázať vlastne, čo a ako budeme postupovať. Ja som si už tu pripravila takú ako keby vzorku, ale samozrejme už je to aj šál, taký oversize vlastne, ktorý robím presne z tejto vzorky z farebnej kombinácie 211, je to ten istý materiál. A preto som vám aj ukázala, pretože používam Kubixy ihlice, toto sú vlastne hranaté ihlice, máme ich v ponuke 5,5, tým pádom ako keby o pol čísla väčšie ihlice môžem používať. Keby som použila klasické, tak by som ja bola nútená 5 používať minimálne v tomto prípade. Každopádne veľmi zaujímavo ukladajú aj samotné očka a výborne sa s nimi pracuje. Prispôsobíte si to samozrejme k svojmu materiálu. Základový vzor je vlastne v náhodení si potrebného počtu očiek. Opakujem, to si musíte urobiť tak, že si vlastne ten materiál, ktorý používate, odskúšate si tú 10 cm vzorku. Väčšina výrobcov to má tuto stanovené, že koľko očiek, 23 očiek, na 30 riadkov je 10x10. Vyskúšajte si to samozrejme podľa toho materiálu, ktorý budete robiť a budete si vedieť odmerať, či vám to naozaj vychádza tak pri tých odporúčaných ihliciach, ktoré sú tam napísané. Ja som pre tú veľkosť, ktorú som vám popísala, mala nahodených 120 očiek, kde na oboch stranách som si nechala vlastne 10 očiek pre okrajové očka. Áno, tým pádom vlastne mi to takto krásne lemuje z oboch strán, ako môžeme vidieť. No a potom vlastne som urobila 5 riadkov základového vzoru z oboch strán hladko. Môžete si urobiť aj viac, nie je s tým problém. Celkovú dĺžku si aj tak budete prispôsobovať svojim potrebám a svojej postave. Tak, keď budeme mať toto urobené, čiže nahodíme si dostatočný počet očiek, ale párny počet očiek odporúčam, keďže po okrajoch si nechávame po 10 očiek na to okrajové lemovanie a vzor je tiež ani nie v tejto časti, ale kvôli tejto časti v párnom počte, čiže párny počet očiek si nahodíte a pôjdeme na samotný vzor. Základ vzoru je, tak ako hovorím, respektíve ponča, je minimálne tých 5 riadkov z oboch strán hladko, ktoré nám zabezpečia vlastne tie spodné lemovania. No a potom si urobíme 10 riadkov spôsobom,
že toto máme menšiu verziu, čiže tu mám 4 očka. Vy si urobíte 10 očiek, vrátane okrajového, áno, na lemovanie. Môžete si to označiť, aby ste sa nepomýlili. Ja si to zvyknem, napriek tomu, že hačkujem nejaké tie roky. Kto nepoužíva značkovače, vôbec to nevadí, nepoužívajte ich, není s tým problém aj tak. 10 riadkov si odpočítam samozrejme na lícovej strane a toto mi tu krásne vlastne to lemovanie v tom pomáha. Čiže mám prvý riadok, druhý, tretí, štvrtý, piaty, šiestý, siedmy, 8. Teraz idem robiť 9. a 10. a takýchto 10 riadkov, ako si ukážeme, bude nám tvoriť vlastne základ od toho patentu alebo od tých prvých 5 riadkov. Tak poďme na to. No a keďže máte 10 očiek, tak potom si urobíme 10 okrajových, vrátane toho okrajového hladko. Pri mne ste si už mohli zvyknúť, ja používam anglické hladko. Ak robíte klasické, nie je s tým problém, tento vzor na to nebude mať vôbec žiadny vplyv. A presuniem si samozrejme značkovač a všetky očká z lícovej strany upletiem hladko. Týmto spôsobom, že z lícovej strany pletiem vlastne pomedzi patentové časti, to sú tieto, všetky očká hladko, z rubovej obrátko, tak týmto spôsobom si urobím 10 riadkov, respektíve 20, áno, keď počítame aj tie rubové riadky. Takže týmto spôsobom hladko z lícovej strany a hneď si to prehodíme aj na rubovú stranu. Urobíme 10 riadkov a tak máme vlastne tú jednu časť vzoru. Samozrejme, ešte čo som zabudla povedať, je, ale hneď si to ukážeme, tieto okrajové patentové očka pletieme z oboch strán vždy hladko. Ja okrajové očko len snímam, ako ste si mohli všimnúť. Môžete si ho aj uplieť, ako vám je lepšie. Každopádne, keď ho snímem, vzniká mi tu na tomto okraji taká krásna reťazka. Čiže tieto očka až po ten značkovač, preto ho tam aj mám, aby ak sa zamyslím, alebo započúvam, alebo zapozerám, tak som sa nepomýlila. Ten značkovač mi vždy pripomenie, že potrebujem niečo iné spraviť, nejakú zmenu. Takže tieto očka sú z lícovej a z rubovej strany pletené vždy hladko. No a tieto samozrejme obrátko. To je jedna časť toho vzoru. To je tá hladká, kde nám vyniká vlastne samotná tá farebnosť, ako môžete vidieť, konkrétne pri tomto materiáli. Ale samozrejme aj pri tom inom. Vyniká nám samozrejme pri tom aj spôsob nášho pletenia. Takže to hladko nám ukáže všetko, preto treba tie očka robiť precíznejšie. Už na tých ostatných vzoroch sa nám to trošilinka ako keby stratí. Čiže týmto spôsobom, ako sme si teraz ukázali, urobíme 10 riadkov z lícovej strany. Hladko očká pomedzi tieto patentové časti, ktoré pletieme z oboch strán hladko a z rubovej tie očka pletieme obrátko. Takže ešte jeden riadok mi chýba, dorobím si ho, zatiaľ si pozastavíte videjko a dokončíte si samozrejme celú túto časť. Vy potrebujete mať kompletne týchto 10 riadkov, až potom ideme vlastne na tú ostatnú vzorovanú časť. Keď máme hladkú časť hotovú, to znamená, máme 10 riadkov urobených z lícovej strany hladko a z rubovej strany tie medziočka medzi patentom obrátko, tak ideme vlastne na túto vypletanú časť, ktorá mohlo by sa zdať vlastne od prvého pohľadu, že je to nejaký komplikovaný vzor a pritom stále používam len hladko a obrátko. Celý tento návod je vlastne len z týchto očiek, ale pozrite sa, ako krásne efektne dokážu vyniknúť. Takže ideme teraz vlastne na túto časť, ktorú nám lemujú z oboch strán vlastne tieto nádherné ako keby bordúry, ktoré si ukážeme, ako jednoducho si ich spraviť a pritom krásne efektne ukážu. Tak poďme na to. Opäť základové tieto lemovania robíme hladko z oboch strán. Pomocný značkovač používam, presuniem, nepoužívam, samozrejme nepresuniem a idem na to. Obrátko, prvé očko. Nechám si vpredu nitku a toto očko len snímem.
druhé očko, obrátko. Opäť nechám vpredu nitku a len snímem. Tieto dve očka sa mi striedajú a vytvárajú mi vlastne túto krásnu líniu. Čiže obrátko a stále nechám vpredu nitku, druhé očko len snímem s tým, že nitka je vpredu pred prácou. Obrátko a snímem a obrátko a snímem s nitkou vpredu. Treba si dať pozor, lebo keď robím dlhý riadok, tak niekedy sa mi môže stať, že som sa pomýlila a že vlastne ako keby robím duplicitne niektoré očko, takže občas si to treba prekontrolovať, či stále pokračujem v tom vzore striedania samozrejme, lebo inak mi to nevyjde. Takže ešte raz snímem s nitkou vpredu obrátko a opäť snímem očko s nitkou vpredu. Stále vlastne mám tú nitku vedenú vpredu, obrátko. Takto jednoducho vlastne si vytvorím ten vzor, respektíve prvú časť toho vzoru. A keď som nakoľko máme vlastne párny počet očiek, vždy budete končiť týmto spôsobom, že vlastne posledné očko budete mať s týmto snímané očko vlastne s nitkou vpredu. Presuniem si nitku dozadu samozrejme a idem si urobiť tieto lemovacie časti, kde sú všetky očka až na to posledné hladko. Takže toto je základový riadok vlastne pre túto bordúrovú časť, alebo teda respektíve vlastne túto efektnú časť predeľujúcu tie dva vzory. Toto bude jediný špecifický riadok v celom tom vzore, nakoľko. Aj v prípade hladkého vzoru robíme očka z druhej strany obrátko a aj v prípade tohto vzoru budeme robiť z rubovej strany všetky očka obrátko. Jedine po tomto riadku nasleduje takýto riadok, kde budeme striedať hladko a obrátko, a to nasledovne. Keďže sme si povedali, že končíme tým očkom, ktoré vlastne nám je len snímané z prednej strany, tak toto očko my musíme upliesť hladko. A to nasledujúce, sa mi to už aj vlasy ťahajú moje, no a to nasledujúce bude obrátko. Čiže týmto spôsobom budem striedať hladko a obrátko. Vždy to ale musí byť v tej postupnosti, že snímané očko, ktoré sme neplietli z lícovej strany, to bude z rubovej strany pletené hladko a to, ktoré sme z lícovej strany plietli obrátko, bude aj z rubovej strany pletené obrátko. Áno? Tak na to treba dávať pozor. Ak by náhodou, že si pridáte nepárny počet očiek a teda vám to vychádzalo inak, tak systém je následovný. Snímané očko je z rubovej strany pletené hladko a to, ktoré sme plietli z rubovej strany obrátko, aj z rubovej strany upletieme obrátko. A týmto spôsobom hladko obrátko na striedačku pletiem rubový riadok vlastne po tomto efektnom riadku a vznikne mi táto nádherná vzorka. Pozrite na to, už sa mi to krásne ukazuje. Takže týmto spôsobom toto je jediný inakší riadok. Preto hovorím jediný, lebo samozrejme v každom ďalšom opakovaní je to ten istý vzor. Takže jasné, že nebude len jedinýkrát upletený, ale je to vlastne len jediný inak pletený riadok z rubovej strany. Ostatné sú všetky pletené, takže z rubovej strany pletieme tie očka obrátko. No a tu máme vlastne túto krásnu vzorku, ktorá nám bude predeľovať tieto dve časti medzi sebou. Tú hladkú a samozrejme potom túto efektnú s tými očkami vpredu, respektíve nitkou potiahnutou vpredu. Nakoľko tento vzor pletieme dvakrát, medzi nimi si urobíme jeden riadok klasicky tak, ako sme robili tu, čiže z lícovej strany pletieme vlastne očka pomedzi lemovanie hladko a z rubovej obrátko. Začnem vám ten riadok, samozrejme potom si ho dokončíte, takže si videjko pozastavíte, aby nebolo dlhé. Takže všetky očka už teraz pletieme hladko, tak sa nám vlastne ten vzor trošlinka oddelí a ešte nám viacej vynikne. No a následný riadok bude opäť rovnaký, to znamená tento. Obrátko
a snímem očko s tým, že nitku nechávam pred prácou. Tak toto bude vlastne tá časť predeľovacia medzi týmito dvomi sekciami vzoru. Riadok vlastne s týmito očkami, kde striedam obrátko s tými snímanými očkami s nitkou vpredu. A následne riadok hladký a ešte jedenkrát tento špecifický vzor. To nám spraví predelovú časť, to sú vlastne 3 riadky, samozrejme v lícových hovorím stále. Inak je to 3x2, čiže 6 riadkov. Čiže urobíme si ešte jedenkrát tento vzor. Samozrejme už tým, že si videjko pozastavíte, nejdem ho ukazovať, viete sa k nemu vrátiť vo videu. A potom nám nasleduje vlastne táto časť s týmto vzorom. Tak, keď máme obidva riadky, to znamená jeden riadok s týmto efektným vzorom, ktorý robíme z rubovej strany inak. Medzi nimi máme urobený jeden klasický takýto riadok, čiže z lícovej hladko, z rubovej očka obrátko a potom opäť ešte opakujeme raz tento vzor. Tak ideme vlastne na túto časť. Táto časť nám začína 2 riadkami, ako môžete vidieť, hladkého vzoru. To znamená takého istého, ako je vlastne táto časť. Čiže z lícovej strany hladko a z rubovej obrátko. Urobte si tieto 2 riadky a potom ideme vlastne na túto vypletanú časť. Tak, keď máme tieto 2 riadky, hladko z lícovej strany, z rubovej strany obrátko, ideme na tento vzor, ktorý je opäť riadok striedanie, čiže máme jeden riadok vlastne týchto vedení nitky vlastne na prednej strane a potom opäť jeden lícový, na lícovej strane hladko a na rubovej obrátko. A potom je to vlastne prestriedanie toho vzoru. Nič komplikované, ale pritom krásne efektne to vyzerá. Poďme si to opäť ukázať. Ja mám veľmi rada tieto jednoduché vzory, ktoré takto naozaj nádherne ukážu. Takže okrajové očka samozrejme hladko. Začíname spôsobom, že 2 očka upletiem hladko, potom si dám nitku pred pleteninu a jedno očko, druhé očko iba stiahnem na tú ihlicu pravú. Nechajte si to samozrejme dostatočne povolené, tu treba dať pozor, nesmiete si to stiahnuť, lebo vám potom vlastne celá vlastne tá pletenina by sa vám stiahla. Takže uvoľnene tú nitku ťaháme a ideme 2 očká hladko. A opäť dám dopredu nitku a tie nasledujúce 2 takto iba stiahnem bez pletenia, s tým, že tú nitku mám vlastne pred nimi. A opäť 2-krát hladko. A opäť 2 len stiahnem očka a nechám samozrejme voľnú tú nitku, tak voľnejšie to pletiem, dávajte si na to pozor. Je to dôležité naozaj, aby sa nám ten vzor nesťahoval. Vidíte, on musí byť vlastne v tej šírke tých 2 očiek, aby sa nám to nestiahlo. Radšej o kus čilinčok viacej popustiť tú nitku, ako to mať stiahnuté. Pretože sa vám vlastne celá tá pletenina potom bude stiahovať. Takže týmto spôsobom postupujem a pokračujem až do konca riadku. A tuto si vlastne posledné 2 očká stiahnem, utiekol mi značkovač, ten si rovno presuniem na tú druhú ihlicu a okrajové očka hladko. Z druhej strany robíme všetky očka, tak ako už som hovorila, jediný špecifický riadok je vlastne po tomto riadku. Tu upletieme všetky očka obratko. Začnem vám ten riadok. Nič komplikované to nie je, už sme ho videli. A takisto aj tie očka, ktoré sú len snímané, to je tieto, pletieme obratko. Tu už pletieme každé jedno očko. Nasledujúci riadok si uplete rovno riadok hladko a z rubovej strany obratko, aby sme sa vedeli dostať k tomu ďalšiemu riadku, ktorý bude vlastne nám tvoriť postupnosť tohto vzoru. No, ako môžete vidieť, táto konkrétna vlna si dostojí svojho
názvu, naozaj sa nám šialene menia tie farby a takým zvláštnym, veľmi príjemným spôsobom. Takže toto je 211, aby sme boli presní. To je 14, toto je 16, takže som vám v princípe ukázala v jednom videjku 3 farebné kombinácie. Poďme na ďalšiu postupnosť tohto vzoru. A každá je unikátna, aby sme nezabudli. No a keďže tu sme začínali 2 hladkými očkami, tak teraz začneme hneď tými, pred ktorými budem ťahať tú nitku. Čiže 2 očka si snímem a nasledujúce 2 upletiem hladko. A opäť ďalšie 2 očka snímem a tie nasledujúce 2 upletiem hladko. Tým dosiahnem vlastne striedanie tohto vzoru. Dokončím si riadok a hneď vám vysvetlím ďalšie opakovanie tohto vzoru, nakoľko tieto riadky sa nám budú ďalej striedať. A už si budete vedieť urobiť celý tento vzor podľa týchto základných inštrukcií, ktoré sme si doteraz povedali. Tu nám vlastne riadok musí zákonite končiť 2 hladkými očkami a teda vlastne do každej ako keby tejto medzerky som vlastne v obriadku spravila tú čiaročku opticky. No, systém pletenia z druhej strany poznáte. Opäť je to riadok, samozrejme, so všetkými očkami na rúbovej strane obrátko. Potom si opäť urobíme jeden tento riadok hladko a ideme opakovať tento riadok. Čiže zopakujem ešte jedenkrát tento riadok a potom uzavriem týmto riadkom. Je to vlastne 5 krát, tak ako to môžete vidieť na tejto časti. Čiže keď začínam 2 hladkými očkami a následne vlastne tou poťahovanou nitkou, nasledujúce opakovanie obriadok je presne opačné. Potom sa vrátim k tomuto riadku, potom sa vrátim opäť k tomuto riadku na striedačku a ešte raz. Čiže 5 krát tu vlastne spravím tento vzor. 2 riadky, hladko mi začína táto sekcia. Potom sú tu tieto riadky, kde začínam 2 hladkými očkami a snímanými očkami. Potom mám celý riadok hladko. Nasledujúci riadok je vlastne presne opačne, to znamená začínam nitkou ťahanou pred očkami. Opäť ďalší riadok hladko. Ten si nevynechávajte. Toto vás krásne tá bordúra na to lemovanie na konci vás vlastne nádherne vedie v tom. A týmto striedaním opäť tu ukončujem 2 riadkami hladko a idem na túto vypletanú časť. A potom samozrejme 10 riadkov. Čiže takto sa nám to pekne strieda. Ten vzor vlastne od tej hladkej časti s týmito vypletanými zvláštnymi riadkami, ktoré nám predeľujú túto sekciu s tou poťahovanou nitkou pred očkami, ktorá nám opäť uzatvára vlastne s tými vypletanými očkami a celé sa nám to následne strieda. Ukončite si to klasicky tak, ako som vám ukazovala. Na konci opäť vlastne použijeme tých 5 riadkov čistých hladko, čiže ak sa vám to bude zdať, že už to máte dostatočne dlhé na dĺžku, tak si vlastne ukončíte 5 riadkami hladko a klasickým spôsobom, ako ste naučené, uzavriete všetky očka. No a následne, keď budeme mať vlastne celú tú 150 cm, respektíve takú dlhú časť upletenú, ako potrebujeme, a máme samozrejme všetky nitky pekne začistené, tak prejdeme k tomu, že si vlastne potrebujeme nechať výstrih na hlavu samozrejme a krk. A túto časť, ako môžete vidieť, ja som zháčkovala som to na rubovej strane vlastne za predné nitky, respektíve teda za vonkajšie nitky, aby sme boli presní. A z toho mi tu vyšlo vlastne takéto krásne vlastne zošitie, ako keby, alebo zháčkovanie na tej lícovej strane. Opäť toto, koľko je to centimetrov, si potrebujete vy odskúšať podľa toho, aký veľký výstrik si chcete nechať a samozrejme, aké veľké máte to pončo. Každopádne, už keď použijete iný spôsob, nie je s tým problém, zošijete si len túto časť, pretože všetky ostatné sú voľné a tak máme to asymetrické pončo hotové. Tu máme výstrih na krk a toto sú vlastne časti na plecia.
A tu vlastne do toho takého asymetrického cípu nám to padá predom, nápred aj na zadnej strane. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Nech sa vám dobre pracuje s týmto vzorom, prípadne aj s materiálom, ak si ho vyberiete. Informácie nájdete aj pod videjkom dole. A každopádne, ak sa chcete zúčastniť našej súťaže, vyberte si nejaký materiál z našej ponuky. Colorful Made Olympiáda nám stále beží a dajú sa vyhrávať zaujímavé ceny. A Rosemary pončo, nech sa vám skvele nosí a nech vám robí radosť, prípadne tomu, komu ho podarujete. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme, počujeme sa niekedy v nasledujúcom videjku.